Kalendár ukazuje 24. apríl, je pravidelný čas pre krátke televízne správy po slovensky. Vitajte. V štyroch obciach na severe Kosova a Metochie sa konali mimoriadne lokálne voľby. Organizovala ich Priština potom, ako v novembri boli podané kolektívne výpovede v inštitúciách, ktoré spadajú pod Prištinu. Účasť Srbov bola veľmi nízka, ale necelé 4%, čím preukázali, že nechcú slúžiť cudzím záujmom. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že sa včera na Kosove odohrala nielen jednoznačná porážka Albina Kurtiho a jeho režimu, ale aj tektonické premeny v Kosove. Srbský národ na Kosove ukázal, že si vyžaduje celkom iný prístup, väčšiu úctu a naozajstný dialog a nie nanucovanie riešení. Podľa Vučića včerajšok poukázal na niekoľko dobrých a niekoľko ťažkých vecí pre Srbsko. Kurti zažil debakel a Srbi sa prejavili ako disciplinovaní a zodpovední, pričom Srbsko prišlo k záverom, že v tejto novej realite sa bude musieť správať inak. Kvôli veľkému záujmu a dostatku tovaru humanitárny second-hand bazár pokračuje aj počas tohto týždňa. Otvorený bude do štvrtka 27. apríla na Starej evanjelickej fare od 14. do 19. hodiny. Ceny sú nezmenené, 100, 150, 200 dinárov. V ponuke je aj nový tovar, ktorý občania stále donášajú. Počas minulého týždňa z predaja organizátorky získali vyše 71 tisíc dinárov, ktoré budú použité na humanitárne účely. Organizátorkami sú členky oltárneho krúžku žien Tabita. V sobotu večer v staropazovskom kine bol odpremietaný film Vitaj doma, brate, ktorý bratislavskí filmári nahrali v Báčskom Petrovci, pričom vo filme hrajú profesionálni známi herci zo Slovenska a ochotnícky vojvodinskí herci. Do Starej Pazovy film prišiel predstaviť aj režisér Peter Sergej Budko, ktorý sa publiku pred filmom aj prihovoril. Letná komédia vznikla v roku 2022 a trvá 104 minút. Rozhovor s režisérom Budkom si môžete pozrieť v nedeľu v rámci relácie S vami a pre vás. Včera o 10. hodine bola v evanjelickom kostole v Starej Pazove slávnostná atmosféra. Kostol bol krásne vyzdobený kvetmi a všetky lavice boli plné. Dôvodom bola konfirmácia, na ktorej sa zúčastnilo 11 chlapcov a 10 dievčat, ktorí odteraz sú riadnymi členmi evanjelickej cirkvi. Služby Božie boli zostavené z modlitieb, spevu, skúšky konfirmandov, príhovorov, poďakovania a na záver nasledovalo prijímanie Večere Pánovej. Konfirmandov pripravovala viedol senior sriemsky a farár staropazovský Igor Feldy spolu s pomocou pani farárky Svetlany Vojničovej-Feldyovej. Herci zo staropazovského divadla VHV sa včera predstavili na oblastnej prehliadke ochotníckych divadel Sriemu, ktorá sa konala v Beočíne. Zahrali predstavenie Kováči v réžii Alexandra Baka. Za herečku večera bola vyhlásená Marína Baková a hercom večera sa stal Janko Šarkézy. Išlo o 46. oblastnú prehliadku, ktorá začala 19. apríla a predstavili sa na nej súbory z Indie, Rumy, Sriemskej Mitrovice, Starej Pazovy, Surduku a Petiniec. Selektorom je divadelný režisér Milan Belegišanin a záver prehliadky bude v stredu 26. Na 53. pokrajinskej prehliadke recitátorov Pesniče národa Mok, ktorá sa konala od piatka do nedele v Sečni, zlaté diplomy a možnosť zúčastniť sa na republikovej súťaži zo staropazovskej obci získali Milica Skorupanová a Mária Erakovičová. Súťažili v kategórii mladšieho vzrastu. Andrej Simendič v kategórii dospelých tiež postúpil na republikovú súťaž. Na tejto pokrajinskej prehliadke staropazovskú obec zastupovalo 11 recitátorov, pričom zlato získali ešte Mia Jašová a David Simendič. Republiková súťaž sa bude konať vo Valeve 19. a 20. mája. V sobotu v Nových Bánovciach sa konal festival Vojvodinská tradícia, ktorý pozostával z defile účastníkov po centre Bánoviec a z hudobno-kultúrneho programu v Dome kultúry. Svoje umenie publiku ukázali členovia súborov z Mošorinu, Vilova, Žabľa, Irigu, Nového sadu a domáci z kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič Nové Bánovce. Tento festival zoskupuje najmä mladých folkloristov s cieľom zachovávať srbskú tradíciu a kultúru. Ako povedal predseda kultúrno-umeleckého spolku z Nových Bánoviec Vojislav Simič, v následujúcom období ich čakajú vystúpenia v tých prostrediach, odkiaľ prišli účastníci tohto víkendového programu.
V sobotu sa na 29. festivale huslistov Vojvodiny stretlo v Novej Pazove 36 huslistov, z ktorých 20 sa dostalo do finálového večera. Titul najlepšieho huslistu Vojvodiny si odniesol Milinko Popovič zo školy huslistov Sandič, druhé miesto získal Alexa Rončevič z rovnakej školy a tretie miesto patrí Milošovi Laketičovi, členovi spolku huslistov Negoš z Vrbasu. Tomuto stretnutiu v úvode požehnal novopazovský farár Predrag Antonievič a otvorili ho predseda Zväzu huslistov Srbska Željko Čurovič, predseda Združenia huslistov Vojvodiny Vukojica Sandič a predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinovič, ktorý bol aj predsedom festivalového výboru. Včera vyvrcholil ATP tenisový turnaj série 250 v Banjaluke. Triumfoval na ňom srbský tenista Dušan Lajovič, ktorý na ceste k tomuto titulu zdolal štyroch nasadených tenistov. Včera Lajovič zvíťazil nad Rusom Andreom Rublevom 2-1 a ako 33-ročný srbský tenista povedal, bol to najťažší zápas za posledných 6 mesiacov. Týmto víťazstvom sa Lajovič na ATP rebríčku dostal zo 70. miesta na krásne 40. Volejbalistky UBU v poslednom zápase Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska získali jeden bod pre seba, kedy vyhrali nad jednotou Stará Pazova. Aktuálne skóre je 2-1 v prospech Starej Pazovy. Ďalší zápas je na programe dnes o 18. hodine v Starej Pazove. Ide už o štvrtý zápas v finále play-offa. V Novom Sade sa včera konalo finále Ligy Vojvodiny 2022-23 v streľbe vzduchovkou v konkurencii kadetov a mladých juniorov. Strelecký klub Jednota sa zúčastnil a získal 3 zlaté medaily, 2 v kategórii jednotlivcov a 1 skupinovú. Mladá strelkyňa Sofia Adamovičová získala prvé miesto v kategórii kadetiek, zlato získala aj skupina v zložení Sofia Adamovičová, Teodora Hakačová a Andrea Hakačová. Adamovičová strieľala aj v kategórii mladých junioriek, kde bola absolútne najlepšia a za to jej tiež patrí zlato. 52. medzinárodný turnaj Zlatý opasok Čáčka zoskupil počas 2 dní vyše 2000 súťažiacich z 19 krajín. Súťažiaci z karate klubu Mladosť Nová Pazova nastúpili v individuálnych bojoch a dosiahli skvelé výsledky 4-krát zlato, 5-krát striebro a 3-krát bronz. Prvé miesto vo svojich kategóriách získali Sekuličová Duňa, Četniková Sofia, Aničič Michajlo a Vukičevič Vukašin. Strieborné medaily odišli do rúk týchto: Prusacová Anna, Lauševičová Ivana, Raukovičová Andela, Vagičová Jovana a Tasič Nikola. Bronz získali Stojanovičová Duňa, Petrovičová Aňa a Aničič Luka. Futbal. V 23. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v obecnom derby v Starej Pazove Jednota a Omladinec hrali bez gólov 0-0. Podunavac hosťoval v Zreňanine a zvíťazil nad Radničkým 1-0. V tabuľke aktuálne Podunavac je na 6. mieste, Omladinec 8. Vojvodinská liga skupina Juh Dunaj zvíťazil nad Slovenom z Rumy 1-0. V tabuľke im patrí 10. miesto. Radničky z Novej Pazovy v Báčkom Jarku hral bez gólov s Mladosťou, výsledok 0-0 a aktuálne sú na predposlednom 15. mieste. A ešte Sriemska liga, derby medzi Sremcom z Vojky a Jadranom z Golubiniec. Golubince zvíťazili 2-0, sú na 3. mieste a Vojčania sú aktuálne 13. V útorok by sme mali podľa meteorológov sa zobudiť do upršaného rána, ale do obeda sa vyčasí a bude už len oblačno, bez dažďa, ale aj bez slnka. Hodnoty na teplomery od 8 do 18 stupňov, mierny vietor pocítime zo severozápadu. A na záver ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine. Dnes je v kalendári meno Juraj Ďuro, zajtra oslavuje Marek Marko. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.